Tá séria, ktorú teraz v tomto období preberáme, je trochu iná v tom, že cestujeme dosť veľa po tej Biblii, vždy, každú nedeľu. A zdá sa mi, že keby ste si mali vyhľadať každý ten text, o ktorom vám budem dnes rozprávať, takže potom by ste veľmi nestíhali sledovať, čo vám budem rozprávať. Takže vás chcem jednak upokojiť, že tie najdôležitejšie texty budete mať zasvietené pred sebou, takže tam ich uvidíte. Úplne, keď chcete byť skvelí poslucháči, tak si ich môžete napísať, aspoň tie odkazy, a potom doma si ich určite prečítajte. Ale inak dôverujte mi, že to, čo vám z tej Biblie budem čítať, že to je naozaj tam. Ale pomôže vám to akože tú celú tú líniu toho udržiavať. Tak na začiatku ešte pri tom rozhovore so Šimonom som spomínal, že v tomto období svojho života sa venujem najmä službe spoločenstvu Evanjelia. No a to sú dve slová, spoločenstvo a Evanjelia, ktoré sú pre nás veľmi kľúčové. Aj to spoločenstvo, aj to evanjelium. Čo to je evanjelium? To zrejme všetci vieme, že evanjelium je dobrá správa, alebo dobrá zvesť. Ale napriek tomu, že reprezentujem spoločenstvo Evanjelia, vám hneď chcem na začiatok pripomenúť, že ešte je niečo, lepšie by bolo povedať niekto, lepšie než Evanjelium. Evanjelium je dobrá správa, ale je niekto, kto je ešte lepší ako tá dobrá správa, a to je Boh sám. No, toto sa nedá urobiť, ale napriek tomu vás chcem vyzvať, skúste si predstaviť. Nedá sa to, ale skúste si predstaviť, že neexistuje vesmír, neexistuje svet, neexistuje nič, len Boh sám. Je sám, ale nie je osamelý. Nikdy ani nebol osamelý. Lebo ak by bol osamelý, tak by nemal koho milovať. Od večnosti však Boh Otec miluje Boha Syna prostredníctvom Boha Ducha Svätého. A preto najstručnejšou a asi aj najkrajšou definíciou Boha v písme je, že Boh je láska. A toto, preto som hovoril, že skúste si to predstaviť, bolo tak skôr, než vznikol vesmír. Tak to bolo už vtedy a tak to bude až na veky vekov. V starej zmluve Boh vyhlasuje, že ja som si vás vyvolil. A preto na vrchu Sinaj povedal Mojžišovi Boh: ukážem ti všetku svoju dobrotu a vyslovím pred tebou svoje meno Hospodin. Zmilujem sa, nad kým sa chcem zmilovať, a zľutujem sa, nad kým sa chcem zľutovať. A nová zmluva ide ešte o jeden krôčik ďalej a hovorí, že on si nás v Kristu vyvolil pred založením sveta. Už predtým povedal Mojžišovi, že ja som si vás zamiloval a vyvolil, ale v novej zmluve sa dozvedáme, že on si nás vyvolil ešte pred založením sveta, kým nič iné nebolo. No a to, čo Boh robí, vyplýva z toho, kým Boh je. Takže jeho konanie vyplýva z jeho charakteru. Takže jeho konanie je dobré, nie preto, lebo to jeho konanie je dobré a užitočné pre nás,
ale preto, že on je dobrý. Boh je láskavý, lebo Boh je láska. No, začal som tým, že evanjelium je dobrá správa, ale hneď som aj pokračoval tým, kto je Boh. A urobil som to zámerne, lebo ak evanjelium sa týka iba momentu nášho obrátenia a nie každého momentu nášho života, tak to je príliš malé evanjelium. Ak nás evanjelium vedie iba k odpusteniu našich hriechov, ale nedáva nám silu k premene nášho života, tak je to príliš malé evanjelium. A ak nás evanjelium iba vedie k odpusteniu nášho života, teda k tomu, aby sa nejako preusporiadali zložky nášho života, ale neuvedie nás do osobnej prítomnosti Boha, to je príliš malé evanjelium. Takže evanjelium je také veľké, aký veľký je Boh sám. No a preto, keď máme hovoriť o ovoci, a o tom rozprávame v týchto nedeliach, tak musíme začať, ako vždy, pri koreni stromu. Keď máme hovoriť o ovoci ducha, tak začíname pri charaktere Boha. Preto kresťanský život je živý Boh v živote človeka. To je jednoducho povedané, čo je kresťanský život. Dobre, ale odkiaľ vieme, kto je vlastne Boh? No len tak, že tento zvrchovaný, všemocný, vševediaci Boh je láskavý. Láskavý je preto, že z hĺbky svojho srdca, v jadre svojej bytosti sa stará o blaho iných, lebo je láskavý. Ale čo to vlastne láskavosť je? Je to starostlivosť o blaho iných bez ohľadu na to, či si to zaslúžia tí iní, alebo nie. Dokonca láskavosť sa prejavuje práve vtedy, keď si ju jej prijímateľ nezasluhuje. Táto Božia vlastnosť, hebrejský chesed, sa v starej zmluve prekladá nielen ako láskavosť, ale aj ako milosť, milosrdenstvo, dobrotivosť a podobne. A ospevuje sa táto jeho láskavosť najmä v žalmoch. Napríklad v 6. Bože, aká vzácna je tvoja milosť. Ľudia sa utiekajú do tône tvojich krídel. V 63. Veď tvoja milosť je lepšia ako život. Moje pery ťa budú velebiť. A v 145. Hospodin je spravodlivý vo všetkom, čo koná a milostivý vo všetkých svojich skutkoch. Takže to je Boh, taký je Boh, ktorý je láska. Láskavý. Ale tento láskavý otec má láskavého syna. Pavol píše Títovi, to, čo nám už čítal na začiatku aj Šimon, že Božia láskavosť sa prejavila príchodom jeho syna a nášho spasiteľa. A znova, to sa už ľahšie dá, skúste si predstaviť tú najdramatickejšiu udalosť dejín. A to je tá, keď veľký, večný Boh vstúpil do svojho stvorenia a stal sa človekom. Pavol to tam popisuje tak, že zjavila sa dobrotivosť, alebo to je to isté slovo, láskavosť. My si totiž občas predstavujeme láskavosť ako usmiať sa na okolo idúceho, alebo láskavosť je podržať niekomu dvere, aby mohol prejsť.
Ale písmo hovorí o zjavení láskavosti. A to vtedy, keď Boh zostúpil na zem a aby človeka poslal do neba. Tam sme čítali, že zachránil nás skrze Ježiša Krista, nášho Spasiteľa. Takže doteraz sa Božia láskavosť prejavovala v jeho prozreteľnej starostlivosti, v pravidelnom striedaní ročných období, dňa a noci, plodnosti pôdy a zvierat i ľudí. A príchodom Božieho Syna na zem je Božia láskavosť odrazu hmatateľná. Pred 2000 rokmi, totiž v betlehemskom hostinci, ľudia mohli vidieť a mohli chytiť samotnú láskavosť. Keď Mária zavinula svojho synčeka do plienok a držala v náručí, držala láskavosť. Takto Boh prejavuje svoju láskavosť vo všetkých svojich skutkoch, ktorú žalmista, ako som spomenul, len ako príklady často ospevoval. A keď tento maličký Ježiško vyrástol a konal svoju verejnú službu, tak znova len vidíme stelesnenú láskavosť. Nikdy nerobil nič zo sebeckých záujmov. Nikdy nikoho nemanipuloval. Vždy uprednostňoval druhých pred svojimi vlastnými. Všimnime si tú známu udalosť, ktorá je popísaná okrem iného aj u Marka v 6. kapitole, pri ktorej Ježiš nasýtil 5000 mužov plus ženy a deti. Ten príbeh začína odchodom Ježiša do ústrania na zaslúžený odpočinok po náročnej službe. Na dovolenku. Konečne. Ale davy išli za ním aj tam. Aká býva naša reakcia na také nevhodné potreby a požiadavky iných? A môžu to byť dokonca aj potreby tých, ktorých máme najviac radi. Našich vlastných detí. Predstavte si toto. Prečítali ste im večer rozprávku. Možno ste im dokonca aj zaspievali uspávanku. Pozbierali a dali do postele všetky obľúbené plyšáky, prikryli, dali pusu na dobrú noc, odišli do obývačky, sadli ste si, vyložili nohy konečne a zobrali do ruky pohár dobrého vína, aby ste si konečne odpočinuli. Až kým o chvíľučku príde vaša ratolesť, ktorá ešte stále, oci, mami, niečo potrebuje. Vaša reakcia vtedy asi nie je veľmi láskavá. Ak sme úprimní, tak priznáme si, že ten náš program, naše potreby, naše preferencie majú prioritu a až niekde potom sú potreby iných. Ale v tomto príbehu Marka čítame, že keď Ježiš vystúpil z lode na zaslúženú dovolenku, to ja dodávam, videl početný zástup a zľutoval sa nad nimi. Čiže neskryl sa pred nimi, ani ich neposlal preč, ale čítame, že začal ich učiť mnohým veciam, lebo boli ako ovce bez pastiera. A keď už pokročil čas a všetci vyhladli, tak ich aj nasýtil. Ježiš ich ľutoval a preto im prejavil láskavosť. A pravdepodobne ale vrchol Ježišovej láskavosti je v tom, že odpúšťa
ešte aj tým, ktorí hrešia proti nemu samému. Znova, predstav si, že by tu pred očami všetkých ľudí, tam na tom plátne boli premietnuté všetky tvoje hriechy. Čo myslíš? Koľko priateľov by ti tu ešte zostalo? No ale uvedom si, že všetky hriechy, tie, za ktoré sa najviac hanbíš a ktorý sa najviac hrozí, že sa niekto dozvie, ak dôveruješ Kristovi, tak aj tie boli na tom kríži zložené na plecia tvojho Spasiteľa. On za ne všetky niesol trest. On bol ponížený a zabitý. On dostal to, čo si zaslúžil ty. Aby ty si dostal to, čo si zaslúžil on. Iba preto visel Ježiš na kríži. Aby ti Boh odpustil a prijal ťa za svojho syna, za svoju dcéru. Tak toto si predstav. Hriech, ktorý by zničil všetky tvoje priateľstvá, je práve tým, čo vytvára tvoje priateľstvo s Kristom. On vie o všetkom, totiž čo sme kedy urobili, a on nás predsa neodmieta. Láskavo nás vinie k sebe a hovorí otcovi: Otče, odpustím. Takže láskavosť je úzko spojená s milosrdenstvom a odpustením. Tak sa Boh predstavil Izraelitom. A to ešte bolo práve po tom incidente so zlatým telaťom. Predstavuje sa mu tam Hospodin, Hospodin, milosrdný, láskavý, zhovievavý, veľmi milostivý a verný Boh. Preukazuje milosť tisícom, odpúšťa vinu, zločin a hriech, ale nič nenecháva nepotrestané. A tu, na kríži, sa toto do bodky plní. Ten vrchol láskavosti je v odpustení a v obnove vzťahu s tými, ktorí mu ublížili. Láskavý Otec nám dal láskavého Syna. Amen. To je skvelá správa, ktorou by sme mohli aj skončiť. A môžeme sa ísť schladiť. Viem, že to by bola príliš krátka kázeň a ešte aj v tomto horúcom lete, ktorú práve prirodzene očakávame. Oveľa dôležitejšia je však otázka, a kde sa v tomto všetkom nachádzame my? Je skvelé, že Božia láska sa dokázala voči nám ako úžasne láskavá. No a čo? No, tak láskavý syn má láskavých súrodencov. Pavol ukazuje samospravodlivým Židom v liste Rimanom, že Božia dobrota, v originále láskavosť, nie je lacnou milosťou, ktorú si môžu len užívať alebo zneužívať. Božia láskavosť by mala viesť hrôze z vlastnej neochoty k pokániu, a to, lebo to by viedlo k obráteniu k Bohu. Tak to bolo s Dávidom, ktorý v 141. žalme sa modlí: Hospodin, postav mi k ústam stráž a hliadku k dverám mojich pier. Nedovol, aby sa moje srdce priklonilo k zlému a dopustilo sa bezbožnosti s páchateľmi neprávosti, aby som nemal záľubu v ich pôžitkoch.
keď ma udrie spravodlivý, to je milosť, láskavosť. Keď ma pokarhá, je to olej na hlavu. A Dávid vedel, o čom hovorí. Zažil to on sám od proroka Nátana, ktorý konfrontoval jeho hriech cudzoložstva s Batšebou a jeho následnú vraždu jej manžela. Od Nátana to nebolo milé, ale bolo to láskavé. Láskavosť sa prejavuje tým, že hovoríme pravdu. Dnes fičíme na angličtine, ale predsa len nemčina má pre slova dar a úloha rovnaký spoločný základ. A to preto, lebo obidve spolu súvisia. Gábe, dar a Aufgabe, úloha. Dar, Gábe, vyvoláva úlohu, Aufgabe. Takže v našom prípade dar lásky nám dáva úlohu láskavosti. Dar je prvotný a úloha druhotná. Inak to nefunguje. Ovocie láskavosti sa rodí vo vzťahu s Kristom. A ovocie láskavosti sa prejavuje v našich vzťahoch s ľuďmi. V našom levickom zbore žijú celé generácie rodín a rodov. U niektorých detí to vidno hneď na prvý pohľad. Nikdy nemôžu nejako zatajiť, že to je čí syn a čia dcéra. Sú podobou svojich rodičov, svojim výzorom alebo aj svojim správaním. Samozrejme, veď majú ich gény. A podobne aj Boží syn je láskavý, lebo jeho otec, Boh, je láska. Dobre, veď to sme si pripomínali doteraz. Ale ako máme my splniť svoju úlohu Aufgabe, byť láskavý? Láskavý Ježiš, ktorého vidíme v evanjeliách, je skvelým príkladom láskavosti aj pre nás. No tak poďme a napodobňujme ho. Hej, len, že to sa oveľa ľahšie mne vraví, ako vám spraví. Nezdá sa vám? Niekomu sa to darí viac, niekomu menej. Prečo? No, lebo ak je Ježiš iba našim morálnym príkladom, vzorom, tak to, nakoľko sa nám darí napodobňovať ho, bude závisieť iba na nás, na našom úsilí, na našej šikovnosti. A to je dosť málo. Nestačí obdivovať Ježiša, ktorý láskavo vyučoval, láskavo sítil, láskavo uzdravoval choroby a láskavo odpúšťal. Začína to tým, že si uvedomujem, čo Ježiš urobil pre mňa. Čo všetko som získal ja Ježišovou láskavosťou. Skôr, než sa môžem ja preukázať duchovným ovocím láskavosti, zrodila sa láskavosť sama v Betleheme, ako som spomenul. Láskavosť sama chodila po zaprášených cestách tejto zeme a slúžila tomuto svetu. Láskavosť žila mojím životom a zomrela mojou smrťou. Osobnou dôverou v láskavosť Ježiša sa zjednotím s ním a jeho charakter začne prenikať do môjho charakteru.
Ján uvádza svoje evanjelium slovami: tým však, čo ho, teda Ježiša, prijali a veria v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi, Božími synmi a dcérami. Tí, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z telesnej žiadosti, ani z vôle muža, ale z Boha. Keď preukazujeme láskavosť, tak ukazujeme Krista. Naša láskavosť nemôže nikoho zachrániť z hriechov. Ale Kristova môže a stále zachraňuje. Láskavosť, o ktorej hovoríme, je ovocím Svätého Ducha. Samotná nasledovania hodná láskavosť Krista nás nedokáže urobiť láskavých. Keď sme sa vierou spojili s Kristom, tak ten istý Boží duch, ktorý pôsobil v jeho živote, začína pôsobiť v našom živote. Kristova láskavosť sa stáva našou láskavosťou. On je náš starší brat. Aký je on, taký sme aj my. Lebo máme v sebe toho istého ducha. A je iste zaujímavé, že v evanjeliách sa podstatné meno láskavosť nenachádza. Zrejme preto, lebo tam je láskavosť stelesnená v Ježišovi Kristovi. Podstatné meno láskavosť sa nachádza ale až 10-krát v Pavlových listoch. A tieto listy Pavol písal rôznym cirkevným zborom, ktorým vždy najprv vysvetľoval, kto je Kristus a čo pre nich urobil. Jeho dary, gábe. A potom nasledovali jeho výzvy, aufgábe. Rimanom 13.8 hovorí, a píše teda: nikomu nebuďte nič dlžní, okrem toho, aby ste sa navzájom milovali. Korinťanom píše tiež v 13. kapitole: láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, grécky láskavá, nezávidí, láska sa nevystatuje a nenadúva. Galaťanom píše: navzájom si slúžte v láske, lebo ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota a tak ďalej. A Efezanom: buďte k sebe láskaví, milosrdní, odpúšťajte si navzájom, ako aj vám Boh odpustil v Kristovi. A Kolosanom: teraz však aj vy zhoďte zo seba všetko. Hnev, rozhorčenie, zlobu, rúhanie, necudné reči zo svojich úst. Ako vyvolení Boží, svätí a milovaní, vezmite na seba milosrdný súcit, dobrotivosť, znova grécky láskavosť, pokoru, miernosť, trpezlivosť. Navzájom sa znášajte a odpúšťajte si, najmä ak by mal niekto niečo proti niekomu. Ako Pán odpustil vám, tak aj vy odpúšťajte druhým. Nadovšetko sa však odejte láskou, ktorá je zväzkom dokonalosti. Evanjelium, ktorým sme dnes začali, je dobrá správa o tom, že Boh, bohatý na milosrdenstvo, zo svojej nesmiernej lásky, ktorou si nás zamiloval, keď sme my boli ešte pre poklesky mŕtvi, oživil nás Kristom. Milosťou ste spasení. Spolu s ním nás skriesil a spolu s ním nás uviedol na nebeský trón Ježišovi Kristovi, aby ukázal v budúcich časoch, aké nesmierne bohatstvo milosti je v jeho dobrote, grécky láskavosti, voči nám Ježišovi Kristovi. Takže láskavosť je priamym prejavom lásky, ktorá je živá a aktívna. Spontánne sa prejavuje v živote človeka, ktorý je vedený Kristom.
A takto sa uzatvára ten kruh od tej pôvodnej láskavosti Boha, ktorý stvoril svet a človeka, vyvolil a zhromažďuje si pre seba ľud. On zostáva láskavý napriek nášmu hriechu a zlobe, aby prejavil svoju nepochopiteľnú láskavosť Ježišovi Kristovi v plnosti času. Tu dospieva Božia spásna aktivita svojho vrcholu. V Ježišovi Kristovi vidíme Božiu otcovskú láskavosť ako v zrkadle. A členovia Kristovho spoločenstva, cirkev, nastúpili na cestu svetom pochodníku láskavosti, ktorú musia preukazovať všetkým ľuďom. A navyše musia si ju zvoliť a prejavovať vo svete, ktorý prejavuje málo láskavosti. Láskavý otec má láskavého syna, aj láskavé deti. Nechce od nás veľa. Len buďme tým, čím sme. Boží syn, Božia dcéra. Modlíme sa. Otče, Ty si láskavý vo všetkom, čo robíš. A preto prosíme, aby si svojim svätým duchom aj nám dal láskavé srdce, ruky ochotné slúžiť a ústa, ktoré hovoria pravdu láskavo, lebo túžime nielen byť, ale túžime aj vyzerať ako tvoje deti. Amen.